V kategórii redaktor spravodajstva prichádzajú pod podmienkou anonymity odovzdať jediní dvaja skutoční majitelia Peoplemetrov na Slovensku. Peter a Demeter Peoplemeter. Dobrý večer. Dobrý večer. A čo? Chorí? Nemám hlas. Áno, a kam ste ho dali? No, také ankety. Aha. A vy takto prvýkrát vonku z domu tento rok? Nie, už som bol hneď po Silvestri kúpiť baterky do ovládača. Vybili sa. Nie. Ja som sa vybil na nich. Aha. No ale inak ste spokojní, nie? No keby bolo na mne, tak som už pred 10 minútami odišiel. Áno. No tak uvidíme, aký bude zajtra šér. Bude spievať šér? Určite na dvojka. Ale prosím vás, koho by zaujímal šér na dvojke? Ale rating to bude mať podľa mňa celkom fajn. Pozrite sa, mne sa to celkom páči. Fakt? No, tak pozrite, sami pekní ľudia, pekné veci, prepačte. Takže je to fajn. Inak, podľa mňa by takto mohla vyzerať súdna sieň, keby mala väčší rozpočet. To je pravda. No ale povedzte mi, keby ste tu dnes večer nemuseli byť, čo by ste pozerali? Ja? Správy. Ja si pri správach výborne oddychnem. Prosím vás, ako si môžete oddychnúť pri pozeraní správ? No, veľmi jednoducho, lebo ja tam sledujem tých redaktorov. Oni sú každý iný. Napríklad taký Jano Tribula, ten má pri každej katastrofe inú vetrovku. To som si nevšimol. No? Mne sa celkom páči tá Veronika Cifrová Ostrihoňová. Aj mne. Chápem. No nie, ale je to naozaj veľký rešpekt, že vydržala pri zdravotníctve tak dlho a ešte z toho neochorela. Inak taký Jožo Kubáni minule robil reportáž z vysokohorských pretekov Kamzíkov. Aha, on to vyhral. No ale možno je to práve o tom, že keď človek niečo robí dobre, tak si to ľudia zapamätajú. Ide len o to, či sa to potom nejakým spôsobom zohľadní pri vyhlasovaní cien, alebo teda ankety o to. Áno, máte pravdu. No tak pozrime sa na nominácie. Tak pozrime. Veronika Cifrová Ostrihoňová, Ján Tribula, Jozef Kubáni, Sme to hovorili. No. Ota v kategórii redaktor spravodajstva získava Veronika Cifrová Ostrihoňová. No, dobrý večer. Tak v prvom rade asi treba zagratulovať dvom tatranským legendám, lebo vyhrať nad nimi, to je niečo naozaj fajn. Ale zase tento rok mám trošku prečíslenie nad vami, takže sorry, ale zase na nejaký čas asi máte odo mňa pokoj. Ďakujem každému, kto mi poslal hlas, veľmi si to vážim naozaj a asi treba poďakovať tým, vďaka ktorým môžem robiť to, čo robím, to znamená televízia Markíza, redakcia, Heňo, Tibor, Matias, vedúci vydania, moji kolegovia, ktorí sú super. Ja som úplne až taká dojatá, lebo tak tehotná žena, keď má rozprávať, tak to ešte v takejto peknej situácii, to je hrozné. To ste na mňa pekne upiekli. Takže moji kolegovia, ktorí sú skvelí novinári, v ktorých mám kamarátov, v ktorých mám vzory, v ktorých mám inšpiráciu, ktorí naozaj robia vážne dobrú robotu. A chcela by som poďakovať každému poctivému novinárovi, pretože vidíme dnes, ako veľmi je to dôležité, aby sme túto prácu robili a aby sme ju robili s radosťou. Ja ju teraz budem robiť skôr tak pasívne o chvíľu, budem pritom oprašovať Ota a sledovať všetkých mojich skvelých kolegov, ktorých mám naozaj rada, či sú z Markízy, alebo sú od hocikiaľ inakiaľ. Komu sa ešte ďakuje? Rodine by som mala poďakovať mojim rodičom, ktorí si ma nechali napriek všetkému a nevrátili ma, ani keď som tvrdila sestre, že je adoptovaná. A
Ďakujem mojej sestre, ktorá je inak jeden z mojich najväčších fanúšikov a inak som chodievala so mnou, teraz nemôže, môjmu bratovi. No a asi by som mala zagratulovať a poďakovať aj jednému z moderátorov dnešného večera. Michal, ďakujem? Nie. Matejovi ďakujem, pretože je to môj oporný stĺp, preto mu aj gratulujem, lebo vydržať so mnou nie je vždy jednoduché. Vydržať so mnou vo vyššom štádiu tehotenstva je ešte menej jednoduché, takže ďakujem, že pri mne stojíš a veľmi pekne čítaš dnes večer. Veronika, ja ti to nechcem kaziť, obrovský potlesk, samozrejme. Veronika, ale mne napadlo vlastne, že naozaj, keby ja tu dnes nie som, tak tento moment zdieľaš spolu so Saifom. A on by to zdieľal s tisíckami ďalších, samozrejme. Chceš sa boskávať teraz? Chcem, samozrejme, ale situácia je postavená trošku inak. Ja som odhodlaný urobiť to, čo keby sme toho Mateja zavolali sem. Fakt? No jasné, urobí ti to radosť? Áno. No tak. Tak toto budú traja Matej, cifrovci. poď prosím ťa hore. Poď aj s tou kamerou, samozrejme, poď. Poď Saifa a no kedy už takto budete stať pohromade najbližšie. Dostaneš sa Poď, gotový. poď Saifa, poď. To sú také, tu nič nie je nascenárované dnes večer. Nož. Ahoj, láska. To vyzeralo, ako keby si ju Už dala sa mne. hambím naozaj. absolútne, totálne. Nie, prepáčte, ja naozaj nechcem akože ti káziť tento Jasne, moment. že si sa musel nanominovať. No, tak Ja čo? som ti hovoril. Nie, ja som rada, že si tu. Teraz tu máte 3 cifrovcov. Inak my máme stále, že bezpodielové takéto manželstvo, to znamená, že už sa mi nikto nikdy nebude smiať, že nemám ota, lebo mám polovicu. Ďakujem veľmi pekne, je to krásny moment, ďakujem. Ešte chceš niečo povedať? Alebo... Nie, to všetko ďakujem. Nič, Dobre. to je maličko, samozrejme, rád som to urobil. Skôr ako odprevadíš dámu svojho srdca, aj s vzácnym darom, ktorý nosí pod srdcom. Prosím ťa, tak predtým ešte musíš zahlásiť ďalšiu kategóriu, hej? Aspoň po schodoch, vieš. Tak, Saifa, teraz musíš zahlásiť ďalšiu kategóriu. Hudba, nech sa páči. Cenu